Príjemný dobrý večer, milí kolegovia, milí LR partneri. Srdečne vás vítam na tomto kratučkom webinári a mojou dnešnou témou bude náš fantastický produkt Liver Support. Milí priatelia, čo je veľmi dôležité hneď na úvod si povedať, veľmi častokrát sa stretávam s tým, že ľudia mi povedia, ako je možné, že dnešný životný štýl zvyšuje chorobnosť obyvateľstva, chorobnosť populácie. Je to úplne jednoduché. Bohužiaľ, niekedy si myslíme, že to naše jedlo, tým, že je luxusné, dobre vyzerajúce, chutné a naozaj pre oči aj brucho častokrát lahodné, žiaľ častokrát nám to naše zdravie poškodzuje nie len spôsobom prípravy, ale predovšetkým kvalitou zloženia. Priemyselne spracovaná strava obsahuje veľmi málo mikronutričných živín. Dnešná strava je bohatá na cukry, tuky a bielkoviny, avšak tých bielkovín až tak veľa tam není, väčšinou sú to práve tie kalorické veci. A chýbajú tam však mikronutričné látky. A je tam samozrejme strašne veľa konzervačných látok, strašne veľa rôznych aditív a látok, ktoré by v potrave nemali čo robiť. Životné prostredie je veľmi znečistené. O kvalite vody a vzduchu by som tu mohol rozprávať hodiny a hodiny. Žijeme v 3. tisícročí a povedzme si úprimne, ľudia sa prestali hýbať. Ľudia prestali fyzicky pracovať aktívne, tak ako to bolo v minulosti. A bohužiaľ, či sa nám to páči alebo nie, žijeme v extrémnom strese. Hlavne časová tieseň, to, že chceme v modernej dobe veľa vecí stíhať, to všetko naše zdravie dennodenne ohrozuje. Na čo si musíme hlavne dať pozor a na čo sa fokusovať, sústrediť je to, že jednoducho mnohí ľudia si myslia, že telo sa vie samo prispôsobiť týmto veciam. Áno, evolúcia je úžasná vec, avšak vedecky je dnes dokázané a mnohí lekári a vedci o tom hovoria, že evolúcia nestíha. Človek sa vyvíjal tisícky rokov, ale to, čo robíme za posledné 10 ročia, tomu sa ľudský organizmus nedokáže tak rýchlo prispôsobovať. Nedokáže sa prispôsobovať kvalite životného štýlu, rýchlosti, strave, zloženiu a tak ďalej. Z toho prichádzajú mnohé choroby, ochorenia. Mnohým hovoríme, že sú to tiež civilizačné choroby, čiže choroby civilizácie. Priatelia, veľmi dôležité pre zdravie človeka je všeobecne metabolizmus. Základ nášho zdravia naozaj spočíva v schopnosti nášho tela metabolizovať, čiže absorbovať cenné živiny a robiť z nich pre telo využiteľné látky. Veľmi dôležité je, aby ten náš metabolický proces, konkrétne pečeňový metabolizmus, čiže to, čo robí tá najväčšia chemická továreň v našom organizme, ktorou je pečeň, aby fungovalo. Aby sa nielen vstrebávali živiny, ale extrémne dôležité je, aby naše telo bolo aj chránené a detoxikované. Chránené pred látkami, ktoré prichádzajú do nášho tela spolu so stravou, a aby všetky prebytočné veci, nesprávne, nezdravé a tak ďalej, pečeň dokázala eliminovať a z tela čím skôr vylúčiť von. Samozrejme, ideálne bez samotného poškodenia tejto chemickej továrne. No a ďalšou úlohou pečenie, okrem vstrebávania a správneho spracovania živín a detoxikácie, je aj budovanie nášho organizmu. Budovať, formovať našu imunitu, zabezpečovať správny chod, zabezpečovať správnu zrážanlivosť krvi a tak ďalej. Mnohí ľudia zabúdajú, že ochorenia zrážanlivosti krvi sú choroby poškodenej pečene. Áno, ešte si o tom trošku povieme, ale paradoxne mnohí alkoholici nezomierajú, pretože majú poškodenú pečeň len alkoholom, ale pretože ich pečeň zlyháva a zlyháva aj v zrážanlivosti krvi a títo ľudia normálne vykrvácajú. Ale o tom za chvíľinku trošku viacej. Milí priatelia, myslím si, že mnohí máme problém pochopiť trošku, ako funguje cievny systém nášho tela. Ja som si dovolil dve jednoduché schémy, aby ste pochopili. A v tomto prípade je pre mňa najdôležitejšou informáciou, aby ste pochopili, ako vidíte, zo srdíčka je vytláčaná krv do čreva. Tu prichádza kyslík, tu prichádza tlak krvi, ktorý naberá živiny, ktoré sme prijali v strave. Všetky tieto živiny, ale žiaľ aj toxické látky a všetko, čo sme jedli a vypili,
Z čreva sa vstrebáva do krvi a vidíte dobre, na tom pravom obrázku je to krásne vidieť, ide to portálnymi žilami, čiže žilami, ktoré vychádzajú z čreva, pekne všetko do pečene. Takže všetko, čo zjeme a vypijeme, vidíte sami, že z čreva sa v prvom rade vstrebáva do pečene. A tá pečeň musí tie živiny vstrebať, ale žiaľ aj detoxikovať. Alkohol, škodlivé látky, jedy, toxíny a tak ďalej. Preto my treba v zdravotníctve, ak nám príde niekto po otrave, otrava hubami, látkami, liekmi a tak ďalej, hneď robíme pečeňové testy, aby sme videli, ako reaguje pečeň a akú má šancu na prežitie tento človek. Naša pečeň naozaj robí tieto všetky fantastické veci, o ktorých som už hovoril. Zásobovanie živín, rozklad toxínov, eliminácia škodlivín, ochrana nášho organizmu v mnohých procesoch a nie len trávenia, štiepenia, ale aj ochrana pred oxidatívnym stresom, ochrana pečene a ochrana seba samého, ochrana samozrejme aj celého organizmu. No a samozrejme napomáha výrazne v redukcii a regulácii cukru a tuku, čo sú také najdôležitejšie metabolické veci. Ochrana u cukrovkárov alebo prevencia vzniku cukrovky a takisto chorôb z vysokého cholesterolu. Tieto veci sa výrazne podieľajú aj na tvorbe našich hormónov. Takže naozaj verte tomu, či nie. Naša krv pretečie cez pečeň zhruba za 3 až 5 minút. Celý objem krvi je prefiltrovaný pečeňou za 3 až 5 minút. Ak sa niečo nestihne pri prvej filtrácii, pri sekundárnej, druhej a tretej sa to ešte dofiltrúváva. Čiže naozaj tá pečeň stále a stále pracuje a maká pre nás podobne ako srdiečko. Pečeň je žľaza, bez ktorej nevieme žiť, nemôžeme žiť. A mnohí tie jednoduché príznaky, ako je únava, chudnutie, nechutenstvo, pocit na zvracanie, zvýšená telesná teplota, nadúvanie, obezita, metabolický syndrom, tieto syndrómy ignorujeme. Mnohí sa spamätajú, až keď prídu vážne veci ako žltačka, že človek zožltne, dostane ikterus, pečeň sa zväčší, naleje, vzniká ascites, brucho plné vody, rôzne opuchy organizmu, rúk, no predovšetkým nôh, až po poruchy zrážanlivosti, kde sú fatálne poškodenia pečene, ktoré vedú k smrti, pretože naozaj bez pečene žiť nedokážeme. Dnes vieme, že až 50% ľudí trpí steatózou, čo je stukovatenie pečene. Vyskytuje sa naozaj u 50% ľudí, ktorí trpia obezitou, ale veľké percento ľudí, ktorí ani netrpia obezitou, majú steatózu, čiže poškodzovanie pečene tukmi, prerastenie pečene tukom. A tento proces vedie častokrát k cukrovke a k ďalším ochoreniam. Našťastie tento proces je zvratný, to znamená, že pečeň sa zo steatózy môže vyliečiť. Pozor, horšie je s cirhózou. Cirhóza je druhý stupeň poškodenia, zo steatózy prechádza pečeň do cirhózy. Tento problém nezachytáva iba alkoholikov. Dnes vieme, že cirhóza je ochorenie typické pre alkoholikov, avšak viac ako 50% cirhóz sa označuje ako nealkoholovej etiológie. Čiže príčinou tejto cirhózy nie je alkohol, ale sú to častokrát lieky, rôzne škodliviny, naša strava, tuky a tak ďalej a tak ďalej. Tento proces je nezvratný a vedie človeka k fatálnej diagnóze alebo k fatálnemu štádiu, ktoré sa volá smrť. My sme dostali od firmy famózny produkt, na ktorom pracovali mnohí lekári a skombinovali naozaj trojkombináciu úžasných látok plus ďalších prídavných látok. Máme tam pridávaný vitamín B6, ktorý tvorí až 50% dennej dávky, cholín 82,5 mg, mangán, molybdén 100% dávka. Sú to všetko vedecky preukázateľné látky s účinnosťou na regeneráciu pečene. Pre mňa najdôležitejšie sú 3 prírodné zložky. A je to ostropestrec mariánsky, chlorela a palina. Máte tam presne 100 mg paliny, 40 mg ostropestrec, konkrétne je to výťažok, ktorý sa z plodov ostropestreca mariánskeho vyrába až 40 mg z chlorely. Jedinečný a trojitý účinok. Pre správne pochopenie vám to vysvetlím podrobne. Tu sa nebudem zdržiavať, podpora pečene, to už som povedal. Živiny, likvidácia, eliminácia, ochrana pred oxidatívnym stresom. To už bolo povedané. Ale čo sa týka paliny.
Palina je úžasná rastlinka, ktorá výrazne podporuje naše trávenie. Stimuluje tvorbu zdravých a správneho množstva tráviacich šťav, či už žalúdočných, alebo duodenálnych, dvanástnikových, pankreatických a tak ďalej. A napomáha celkovo gastrotraktu predchádzať problémom, ako je plynatosť, upchávanie, spomaľovanie peristaltiky a tak ďalej. Palina má veľmi silné antioxidačné účinky, čiže chráni pred poškodzovaním a oxidáciou, pred oxidatívnym stresom a následne pred enormným množstvom voľných radikálov, ktoré stoja za vznikom rakoviny v tele. Je bohatá naozaj na tie známe polyfenoly, flavonoidy, terpény, triterpény, diterpény. Je to celá škála týchto antioxidačných látok, ktoré chránia naše bunky pred oxidatívnym poškodzovaním voľnými radikálmi. Naozaj jedinečná rastlinka. Druhá rastlina, ktorá je taká typická, mnohé firmy si na tom postavili svoj biznis, je chlorela. Chlorela má takisto silné antioxidačné účinky, bohatá na vitamíny C, E a čo je úžasné, takisto napomáha paline ochraňovať organizmus pred poškodzovaním voľnými radikálmi. Tretia a najdôležitejšia je známa z medicíny, je známa všeobecne ostropestrec mariánsky, ktorý chráni bunky pečene pred poškodzovaním a odumieraním. Má pozitívny účinok na zdravie pečene ako orgánu, ale aj na jej funkčnosť, aby tá pečeň nielen sama bola zdravá ako taká, ale aj aby dokonale fungovala, aby podporovala detoxikáciu pečene. Aktivizovala všetky tie enzymy a hormóny, na ktorých sa podieľa a na ktorej tvorbe sa pečeň podieľa. A samozrejme, aby čo najlepšie fungovalo vylúčovanie toxických látok z tela von. Táto trojitá kombinácia zabezpečuje, že náš produkt Liver Support patrí medzi absolútnych top lídrov v ochrane a pomoci našej pečene. Doprajte svojej pečení pomoc. Mnohí ľudia sa ma pýtajú, dobre, ale prečo, ako často? Priatelia, 1 až 2 krát ročne by ste si mali dopriať takúto regeneráciu pečene, pokiaľ ste bežným človekom. To znamená bežným, ale nefajčiarom. Nekonzumujete alkohol, nekonzumujete sladké nápoje, energetické nápoje, neužívate pravidelne žiadne lieky, najmä lieky od bolesti, od zápalov, antibiotika, antiflogistika, nesteroidné antiflogistika. Nie nadarmo majú lieky označenie aj ako drogy, čiže samozrejme bez abúzov, bez tých škodlivých rôznych návykov. Pokiaľ sa nestravujete v úvodzovkách vonku, to znamená, že úplné s prepáčením sajrajty, ktoré netušíme, čo obsahujú. Vtedy sa odporúča 1 až 2 krát ročne dopriať regeneráciu pečene, pretože tá pečeň naozaj aj s relatívne zdravou stravou, bez abúzov, bez škodlivín, má čo robiť, aby fungovala dlhé 10 ročia bezchybne. Bohužiaľ, s pribúdajúcimi faktormi, ak si doprajete nejaké to vínko, tvrdé, nejakú cigaretku, častejšie sa stravujete vonku, nedbáte na to zloženie potravy, nedbáte na zeleninu, na ovocie, prípadne ste si vedomí, že je tam tej chémie veľa, lebo to nemáte z biofariem alebo z domu, zo záhrady, ale všetko kupujete, tam už musíte tú starostlivosť o pečeň naozaj znásobiť. Ja osobne odporúčam 3-4 krát ročne, aspoň raz za kvartál, dopriať si takú regeneráciu pečene. No a bohužiaľ, pokiaľ patríte medzi ľudí, ktorí majú chronické ochorenia pečenie, kde už je steatóza, kde ste po hepatitídach, po rôznych akýkoľvek poruchách pečenie, kde máte už diagnostikovanú nesprávnu funkciu pečeňových testov, kde to nefunguje správne, alebo trpíte chronickými diagnózami, ako je cukrovka, metabolický syndrom a podobne, tam bohužiaľ odporúčam, aby ste fungovali na produkte Liver Support pravidelne a non-stop, pretože tú pečeň potrebujete non-stop regenerovať, aby vydržala naozaj v dobrej kondícii celý život dostatočne dlho.
S tými abúzami snažte sa niečo robiť, obmedziť alkohol. Určite odporúčam byť rozumný s alkoholom, vyhodiť fajčenie, minimalizovať užívanie liekov, predovšetkým tých škodlivých, ako sú analgetika, pretože ľudia prehnane veľa užívajú liekov od bolesti a tým pádom veľmi trápia našu pečeň. Ja verím, že toto 15-minútkové video vám veľa dá a uvedomíte si, aký dôležitý je orgán pre život človeka, ktorý sa volá pečeň. Ja vám ďakujem za pozornosť a niekedy na budúce. Majte sa pekne.